Dejiny mesta Byča ovplyvnili najmä Turzovci a Košicko-Bohumínska železnica. Za Turzovcov mestečko zažilo najväčší rozmach a slávu. Po ich vymretí zaznamenávame určitú stagnáciu, ktorú završila výstavba železnice v roku 1872. Dovtedy boli mestečka Byča a Žilina približne na rovnakej úrovni, avšak po sprevádzkovaní železnice začala Byča zaostávať. Najdôležitejším miestom na území mestečka bolo námestie. Tu sa konali trhy a odohrávali sa tu historické udalosti. Námestie má klasický štvorcový pôdorys. V roku 1934 až 1936 námestie vydlaždili a urobila sa kanalizácia. Na námestí sa nachádzal mestský dom i radnica. Väčšina domov bola podpivničená rozsiahlymi pivnicami, ktoré nahrádzali dnešné chladničky. Kameň sa používal na celé stavby najmä v 16. a 17. storočí, potom nepálená žltá tehla a nakoniec v 19. storočí už červená pálená tehla. Ďalší materiál bolo drevo. V meste sa nachádzajú domy so zaujímavou fasádou. Budova Slovenskej sporiteľne, ktorá pripomína úz so včelami, tu bola banka už dlho. Napríklad v roku 1927 ju vylúpili. Ganzlerov dom, železiarstvo, kde bol hotel, dnes presvítajú maďarské písmena Záloda, hotel. Dnešná budova lekárne bola postavená ako účelová budova roľníckej vzájomnej pokladne v 30. rokoch. K zaujímavým budovám patrí tzv. Kominársky dom, ktorý postavili talianski prisťahovalci, rodina Michaeli, ktorí sa venovali kominárskemu remeslu. Farský kostol všetkých svätých na námestí. Kostol prešiel vo svojej vyše 700-ročnej histórii niekoľkými stavebnými úpravami a prestavbami. Pôvodné stredoveké vnútorné zariadenie kostola sa nezachovalo. V súčasnej výzdobe prevláda sivozelené mramorovanie a bohaté zlátenie detailov. Hlavný oltár so stĺpovou architektúrou dal postaviť byčiansky rodák Ondrej Matušek v 17. storočí. Z toho istého obdobia pochádza i kazateľnica. Juhozápadne od kostola sa nachádzala samostatná stavba zvonica. Kostol svätej Barbory na cintoríne. Presný dátum vzniku kostola nie je jednoznačne určený. Mohol byť postavený na prelome 16. a 17. storočia. Kostol pôvodne nemal väžu a ako základný staviteľský materiál použili kameň a tehlu. Steny kostola z vonkajšej strany po celom obvode podopierajú oporné piliere, ktoré stavbe dodávajú stredoveký výraz. Kaplnka. Nachádzala sa za mestom. Pôvodne tu stáli 3 stavby. Poriadali sa tu púte. Ľudia hovoria, že pred kaplnkou bolo jazierko a v ňom plávali červené rybky. Kaplnka bola zbytočne zbúraná pri stavbe kanála v roku 1963. V druhej polovici 19. storočia až do druhej svetovej vojny žila v meste veľká židovská komunita. Po masovom vyvraždení Židov počas vojny v Byči zostalo niekoľko stavebných pamiatok. Jednou z nich je murovaná stavba synagógy, ktorá stála v Byči už v roku 1801. Je výsledkom stavebných aktivít židovskej náboženskej obce zo začiatku 20. storočia. Svojich pozostalých pochovávali Židia na cintoríne, z ktorého sa zachovala dodnes len pôvodná gaštanová alej. Cintorín bol zrušený v roku 1979 s tým, že hroby sú tam dodnes. Cintorín pripomína dnes už len pamätník na Gaštanovej ulici.